Dnes sa pozrieme na to, akým spôsobom ovplyvňuje veľkosť dátovej prevádzky na mobilnej sieti jej celkový vyžiarený výkon a teda i naše expozičné pozadie. Nakoľko mobilná sieť používa rôzne spôsoby prenosu dát podľa technológie, tiež rôzne šírky rádiových kanálov podľa licenčných podmienok operátora, mení sa v závislosti od toho aj vyžiarený výkon jej vysielačov. Zároveň sa mení v čase, a to podľa vyťaženosti komunikačných ciest, respektíve frekvenčných pásiem. Vyťaženosť ovplyvňujú užívateľia mobilnej siete, teda čím viac dát v jednom okamihu prenášajú, tým rastie aj výkon rádiovej časti vysielačov. Pozrime si to na dvoch príkladoch. Máme tu spektrálny analyzátor, ktorým však budeme merať výhradne tzv. Downlink, teda komunikačný kanál od vysielača mobilnej siete, ktorým sa dáta prenášajú smerom k telefónu. Jednoducho povedané, zachytávame len signál z vysielačov, ktoré tvoria základ nášho trvalého expozičného pozadia, teda 24 hodín 7 dní v týždni. Kanál má obvykle určitú šírku a je tvorený stovkami až tisíckami subkanálov, z ktorých každý si môžeme predstaviť ako samostatný kanál jedného vysielača. Na konkrétnom frekvenčnom pásme sa bavíme o tzv. Spektrálnej hustote výkonu, ktorá predstavuje akýsi pomyselný súčet intenzít všetkých subkanálov v tomto pásme. Úroveň tohoto signálu vyhodnocujú telefóny ako úroveň pokrytia, teda nízku alebo dostatočnú. Pozeráme sa na jeden downlink kanál siete 3G o šírke 5 MHz. Žltá krivka zobrazuje aktuálny stav intenzity signálu, červená krivka maximum, ktoré v čase dosiahla žltá krivka. Pokiaľ práve nie je veľká prevádzka na sieti, to znamená, že my alebo naše okolie neprenášame dáta do našich telefónov, intenzita downlink kanála má istú základnú úroveň. Ak však začneme prenášať väčšie množstvo dát, spektrálna hustota výkonu kanála rastie, dochádza k aktivácii ďalších subkanálov. To má za následok zväčšenie vyžarovaného výkonu vysielača a s tým súvisiacej intenzity elektromagnetického poľa, teda našej expozície. Podobne je to na downlink kanály siete 4G. V jednom frekvenčnom pásme tu máme dva downlink kanály o celkovej šírke 40 MHz. Ak zaťažíme vysielač prenosom veľkého množstva dát, u jedného z kanálov dôjde k aktivácii väčšieho počtu subkanálov, čo predstavuje celkovo vyššiu spektrálnu hustotu výkonu a tá sa v priamej úmere prejaví vyšším vyžiareným výkonom vysielača, v našom prípade asi 4 krát.